stali ste na stopke a máte zastaviť na ktoré strane sa jazdí. Auta a boli sme aj na doprave, aj nám policajti ukazovali značky a tak. Čo ste robili v aute? Ja som dala Selenu! Máme tu sily, potrebujeme ešte viacej, lebo ukradli práve kamión. A dokonca som tam skúsil dupnúť na plyn aj na brzdu, ale nešlo otočiť volant. Prečo máte prilby? Na to, aby sme